Náš nimnický triptych pokračuje teda ešte treťou časťou nášho výletu a konkrétne už sa nachádzame v kúpeľoch Nimnica a prezradíme vám, prečo patria medzi jedny z najmladších na Slovensku a ako a kedy vlastne vznikli. Vznikli v roku 1959, keď sa krátko predtým pri výstavbe nedalekej Nosickej priehrady mládeže, na ktorú je odtiaľto krásny výhľad, objavilo ložisko minerálnej vody. Táto minerálna voda bola a je doteraz vysoko mineralizovaná a pôsobí blahodárne na ľudské zdravie, ale veľmi negatívne na betón a na armatúru pri priehrade, pri výstavbe priehrady. Takže po vyriešení všetkých technických problémov pri výstavbe priehrady sa začal veľký boj o to, aby minerálna voda sa využívala na liečenie a práve v roku 1959 vznikli teda kúpele a vznikli vtedy ako liečebňa Nosice. Vieme o nejakej konkrétnej osobe, osobnosti z tých čias, komu môžeme vďačiť za to, že naozaj Nimnica je kúpeľnou obcou? Určite najväčšia vďaka patrí doktorovi Jozefovi Vajdovi, prvému primárovi kúpeľov, ktorý práve bol aj pri objavení tejto minerálnej vody. Jeho syn, známy herec Jozef Vajda, si na Nimnicu veľmi rád spomína. On sám tu bol nedávno, keď odhaľoval pamätnú dosku svojmu otcovi ako zakladateľovi kúpeľov, takže určite si spomína rád a my na ňo takisto. Kúpele Nimnica patria medzi najmladšie na Slovensku a vynovený exteriér tomu aj nasvedčuje. Aj samotné prostredie pôsobí veľmi príjemne, klimatické podmienky majú podhorský charakter a klímu zmierňujú masy vody v nedalekej priehrade. Ale samozrejme, najmä voda ukrytá pod zemským povrchom je tu najcennejším bohatstvom. Za unikátnou, vysoko mineralizovanou vodou sme sa presunuli už do haly pitných procedúr. V tejto chvíli sa už nachádzame pri tej zázračnej nimnickej vode a môžeme teda pevne verím aj ochutnať, keďže ste mi darovali aj pohárik. Určite, vyskúšajte. Naša minerálna voda je vhodná na pitie, na pitné kúry, kde pomáha hlavne na tráviace ústrojenstvo, ale okrem iného sa používa aj na inhalácie a používa sa aj na uhličité kúpele. Takže toto trojité využitie tejto minerálnej vody je veľmi výnimočné a veľmi vzácne. Je chuťovo trošku slanšia, môžete vyskúšať. Takže klienti alebo ľudia, ktorí majú trochu problém s vysokým krvným tlakom, tak by mali opatrne, samozrejme piť ju môžu, ale veľmi opatrne. Máte pravdu, trošku slanšia, je celkom pekná, že tam človek cíti aj tie svieže bublinky, takže to pitie je naozaj veľmi príjemné, ale nie veľmi extrémne slanšie, sú aj slanšie vody, ktoré osobne treba spoznám, takže je to naozaj celku príjemné pitie. A musím priznať, že je celkom široké spektrum chorôb, pri ktorých pomáha táto vaša voda. Áno, áno, práve to, že ju využívame na tie inhalácie, že ju využívame na pitné kúry a že na kúpele, tak je vhodná najmä pri liečení dýchacieho ústrojenstva, pri liečení tráviaceho ústrojenstva, obehového ústrojenstva, ľudia s vysokým krvným tlakom. Napriek tomu, že ju nemôžu piť, tak je veľmi vhodná na tie uhličité kúpele, kde sa v nej kúpu. Takže to je taký paradox trošku tejto minerálnej vody. Potom sa využíva pri gynekologických ochoreniach, pri pohybovom ústrojenstve, pri nervových chorobách. Takže naozaj to spektrum je veľmi široké. Teraz v poslednej dobe sme to rozšírili maličko o liečbu detí ambulantnou formou. Takže ľudia alebo rodičia z okolia pri deťoch astmatických alebo alergických chodia k nám na inhalácia, na túto kúpeľnú liečbu.